Dobrý večer, ahoj. Ja som Pico. Deň. Ty si? Mňa volajú Anna. Anna? Volám sa Queen Anglathy, pochádzam z Vietnamu, mám 17 rokov a momentálne žijem tu na Slovensku už asi 13 rokov, aj s rodičmi. Neboj sa, máš studené ruky a trasú sa dokonca. Počkaj, zohrajem ti aj tú druhú, každá tú druhú, okej? Okay. To bolo pre nich podľa mňa veľké rozhodnutie, či opustí Vietnam alebo nie, ale na druhej strane mysleli na mňa. Jak mali veľký problém s jazykom, čiže oni sa nemohli zamestnať napríklad do kanceláriách a tak na trhu predávajú a teraz oco dostal lepšiu ponuku, čiže pracuje teraz v reštaurácii. Dobrý deň. Ahoj. Ahoj. Dobrý deň. Dobrý deň. Odkiaľ si k nám prišla? Ja pochádzam z Vietnamu. Ale zrejme si šťastná tu na Slovensku. Áno, som. A chodívaš aj domov? Áno, cez leto, skôr keď nemáme školu. Co budeš spívať? Dnesnú pesničku budem spievať od Celeste Buckingham. Ale pozor. Iha. Ale to môže byť práve, že pasca. Tak to, tak sa ešte jednou predstav a řekni, co budeš spívať ve vietnamštine. To je ten lakú jenglátý, on humná je to se harbaj z Run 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 ku Cassie Celeste Buckingham. A víte, co řekla? Řekla, mám ráda písničku Run, Run, Run a zaspívám ji daleko líp než Celeste Buckingham. Prekvap ma, teším sa. All is well, love and war, but all I do is love you more. Our love is crazy, unhealthy, but keep from your baby, so you said it, why even bother? Set this love, set me on fire. How I wish you'd be the victim, so you'd see just how I feel. You better know, know, know that I have conditions. I make the rules and make the decisions, and Ďakujem pekne. Toto Anna nečakala asi. Ďakujem, ďakujem. Tak ak môžem, ja sa k tomu vyjadrím prvá. No určite. Ešte. Strašne som sa bála, že ako to dopadne, ale si ma veľmi milo prekvapila tak, ako som chcela. A mala by si spievať ďalej, mňa to strašne potešilo. Ja si myslím, že budeš ve finále. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Hlasujeme? Poďme hlasovať. Začnu ja. A za mne 100% áno. Gratulujem, áno. Za mne to na X-faktor ešte není. Ne. Áno, postupuješ. Ďakujem, ďakujem. Kamošky, ťa chci vyskýskať. Postupila si.
Je to tam. Ježiš, vy ste mali pocit, že sme United Colors of X-Factor teraz.